Ja si veľmi vážim, že ste tu vydržali takto dlho. Áno, ja viem, čakáte na toho Kubáčka. Takže príde aj Kubáček a medzi tým teda by som vám ja rada porozprávala o tom, ako môžeme rozvíjať niektoré matematické koncepty od škôlky až po maturitu. Budem rozprávať o veciach, s ktorými mám osobnú skúsenosť. Neučím v škôlke, ale učím na pedagogickej fakulte, kde učím budúce pani učiteľky, ktoré teda budú učiť v škôlke. Potom na pedagogickej fakulte mám aj študentky, ktoré budú učiť na 1. stupni základnej školy, takže s nimi rozvíjam tie koncepty ako s dospelými, ktoré dúfam, že ich jedného dňa budú používať v tej svojej pedagogickej praxi. A ja učím na 8-ročnom gymnáziu, takže tam, kde moje študentky končia, ja začínam. To znamená, že ja potom preberám od nich deti v príjme a teda tým, že sme 8-ročné gymnázium, tak tento rok sa mi ušli už aj nejakí maturanti. Ak ste si náhodou pozerali anotácie k tým vystúpeniam, tak ja som tam mala použitý vlastne názov jednej knihy od Roberta Fulghuma, ktorý hovoril, že všetko, čo naozaj potrebujem vedieť, som sa naučil v materskej škole. A on tam má niekde napísané v tej knižke ešte aj to, že nemáme sa trápiť tým, že nás deti nikdy nepočúvajú, ale tým, že nás stále pozorujú. A preto je podľa mňa dobré, keď pôsobíme ako taký ten pozitívny príklad, keď už nás teda stále pozorujú. A toto sú také veci, ktorých ja sa teda snažím vo svojej praxi celkom držať. Tuto mám takú nejakú uputávku na zajtrajší seminár, workshop, ale keďže času je málo, tak pôjdeme rýchlo, lebo toto je vždy pre mňa výzva. Tých 25 minút to veľmi náročné. No. Keďže začíname v tej materskej škole, tak my pre materskú školu v rámci toho, že ja teda robím na tej pedagogickej fakulte, tak niektoré naše seminárne alebo diplomové alebo bakalárske práce končia napríklad v takejto podobe. Ja som si povedala, že budem niektoré veci baliť do škatulky, je to také celkom univerzálne, viete si to so sebou zobrať, viete to mať niekde pekne upratané, takže teraz, zajtra tu budem mať, lebo nestihol prísť kuriér z tlačiarne, budem mať originál napríklad takéhoto niečoho, čo presne vzniklo ako bakalárska práca tento rok. Je to na orientáciu vpravo-vľavo a zajtra to budem rozvíjať viac ten koncept práve na ten 2. stupeň základnej školy, napriek tomu, že toto vyzerá tak veľmi detsky. To, o čom dnes budem rozprávať oveľa viac, je tangram. Ja tu mám ešte také, že sedím a hompáľam nohami, ostatné sa deje ako keby samo. Tu som chcela mať fotografiu našej seminárnej učebne na gymnáziu, kde veľmi rada učím a mávam tam také tie skupinové práce, len som nebola schopná za ostatné 3 týždne si tú učebňu odfotiť, tak sa veľmi ospravedlňujem, nie je tam. Ale výhoda tej učebne je, že máme tam také veľmi dobrý, taký super variabilný nábytok, že vieme ho oddeliť, aby to boli aj samostatné stoly, nie je to hraná téma, to také zvláštne tvary a vieme z toho robiť aj okrúhle stoly. Takže môže mať niekedy skupiny, kedy mi sedia pri tom stole iba 2, niekedy môžu sedieť 4, že sedia oproti sebe a niekedy môže mať veľký okrúhly stôl, kde ich tam posadím aj 6. A oni naozaj veľmi pekne pracujú. Korona ma naučila, že je oveľa lepšie dávať deti do skupín a nechávať ich teda pracovať spolu, ako sa tam takto snažiť, ako sa teraz ja snažím tu. Takže preto som si na zajtra vybrala ten workshop. Mám pocit, že vám to oveľa viac prinesie ako takáto krátka ochutnávka. Pred 2 rokmi som tu rozprávala o inej škatulke. To bola vlastne taká naša prvá, ktorú sme vytvorili na pedagogickej fakulte vďaka vydavateľstvu ABC Edu. A teda postupne sa nám tá množina tých škatuliek rozrástla. Máme čím ďalej, tým viac a viac prvkov, takže nejakým spôsobom mohutnieme. Toto som vám už ukázala a o tangrame budem rozprávať. No, nevedela som, že mi tu dnes bude sedieť Vierka, lebo v skutočnosti ten tangram je niečo, na čo som sa naozaj že dlho chystala. Ja vlastne s Vierkou sme o tom rozprávali už možno aj nejakých 6-7 rokov dozadu. Ja som vedela, že ona sa veľkú časť svojho profesionálneho života venovala takým rôznym zábavným, hrovým aktivitám, robila tangramiády, že také všelijaké súťaže pre deti na základných školách, kde naozaj ten tangram neuveriteľným spôsobom využívala, má na to množstvo publikácií a naozaj veľmi, veľmi veľa skúseností životných. A ja som si vtedy povedala, že
to treba nejako zakonzervovať, to treba využiť, hej? Treba s tým niečo spraviť, lebo ja viem, tangramov je veľa, všelijakých, kúpite to v každom hračkárstve. Ale toto je výnimočné práve tým, že my sme do tej škatulky nezabalili žiadnu diplomovú ani magisterskú prácu, ale celoživotné skúsenosti Vierky Uherčíkovej a Jarky Brincskovej. A ja som bola nesmierne rada, že to leto, keď som s nimi na tom spolupracovala, kedy sme na tom finišovali a dorábali sme to, že som sa naozaj veľmi veľa od týchto dvoch dám mohla naučiť a nesmierne si to vážim. Aj teda po tomto priateľstvo, ktoré medzi nami vzniklo. Podľa mňa tangram poznáte všetci, ten začiatok vám tam ja nebudem rozprávať, to je presne tá škôlka. Hej, a ako sa to dá v tej škôlke, čo ja s tým robím, s tými mojimi študentkami, aké rôzne typy základných úloh tam viete nájsť. No a ja milujem gradované úlohy. Keďže som bývalou študentkou pána profesora Hejného, ale nie takouto vysokoškolskou študentkou, ako ho možno máte zažitého mnohí z vás, ktorí ste tu, ale ja som bola dieťa, ktoré pán profesor učil. Takže ja som si ho zažila od svojich 10 do svojich 14 rokov, lebo vtedy sa ešte nechodilo do deviny. My sme už v 8. triede boli zreli na to vybrať si strednú školu, nie ako dnešné deti. Tak ja som zažívala úplne inú matematiku ako dieťa a pán profesor fungoval spôsobom, že on vždy, boli sme taká matematická trieda, takže veľa mojich spolužiakov bolo takých čudných, hej, aj ja. Bol taký veľmi príjemný kolektív 40 zvláštnych detí a on sa nás snažil rozvíjať práve tým, že tak ako nám to ukazovala dnes aj Ivet, a aj sme to tu veľakrát videli, aj sme to videli s tou kombinátorikou, že vyberieme si nejakú jednoduchú úlohu a postupne pridávame otázky a postupne to nejakým spôsobom ťaháme niekde. Hej? Toto by som ja chcela stihnúť vám ukázať a porozprávať, ako sa to dá s tým tangramom. Takže my sme si v tom tangrame vytvorili nejaké 3 úrovne. Keďže sme to robili pre ABC Edu, tak sme ich označili, že A, B, C. Hej? Aj to tak označujeme kvôli tomu, aby sme to zbytočne nefokusovali na to, že toto je pre tých škôlkarov. To nie je pravda, pretože pokojne, poviem vlastnú skúsenosť, ja niekedy niektoré tie zadania dávam aj tým mojim terciánom. Hej, že nevadí. Kým sa s tým oboznámia, oni sa potrebujú zahrať. Teraz to niekto spomínal, Danka, že ona má... Nie, ty máš tie ohryzané kocky? Nie, niekto iný nám to hovoril. Niekto iný nám tu rozprával, že používa tie penové kocky, ktoré som tam na začiatku ukazovala, používa to na 2. stupni základnej školy a reálne ich má ohryzené, lebo aj tí druhostupniari potrebujú vyskúšať, aký je to materiál. Škôlkárovi to poviete, nejedz to, hej, lebo on je všetko. Pri terciánovi vás to už nenapadne. No a podobne to teda funguje aj s tými mojimi deťmi, že tiež keď niečo donesiem, tak skôr ako tam začnem robiť tú svoju matematiku, ktorú by som tam ja chcela robiť a videla, tak ja im musím dať ten priestor, aby sa pohrali. Hej, oni tak nejak ako keby sa dostanú na tú svoju hladinu, vidím, už sa vyhrali, už si každý poskladal, čo chcel, ako chcel, hádajú, kto čo poskladal. Presne to, čo Vierka robila s tými škôlkármi, že poskladaj niečo, pomenuj to, tak u mňa to dokážu robiť deti v tercii. No a keď máme za sebou túto fázu, tak môžeme teda riešiť také tie úlohy, kde mne napríklad už ide o tú Pythagorovú vetu. To tu dnes tiež už odznelo. Karty, ktoré tam máme, je ich tam veľmi veľa, práve preto, že sú tam tie úrovne A, B, C. Hovorím, pôvodne je to teda myslené tak, že Ačko, ja vám aj kliknem, ako vyzerajú tie Ačkové. Ačko sú tie škôlkarské, ich volajme, ale nie sú tak pomenované, takže pokojne môžu byť aj pre staršie deti. Bčko sú pre 1. stupeň základnej školy, ale zase, ak mám šikovných škôlkarov, pokojne to viem používať aj v materskej škole. A Cčko, toto je ukážka z Cčka, tie sú pre 2. stupeň s tým, že ja vám potom ukážem aj riešenia, ktoré robili moji tretiaci na veľkom gymnáziu. To znamená, že ak to správne človek naformuluje, čo s tým tie decká majú robiť, tak sa to dá využiť aj vo veľa vyšších ročníkoch, aj teda pre oveľa staršie deti. Tie karty sú robené tak, že na jednej strane máte zadanie. Ja milujem, keď sú veci autokorektívne, lebo viete, ja ich tam mám 28 a prišla som tam sama chudera. Ja neviem skontrolovať každého, či to má dobre. Tak nech sa kontroluje sám, nie? No a tá kontrola teda väčšinou funguje, takže otoč kartu. Mne sa často pýtajú učitelia, že či tie deti nepodvádzajú. Tak ja nepodvádzam, prečo by oni podvádzali?
Hej? Nie. Najskôr si to vždy vyskúšajú, niekedy, keď majú pocit, že je to pre nich ťažké. Väčšinou to funguje tak, že nie, že by podvádzali, ale idú sa pozrieť vedľa k inému stolu, ako to majú oni. Hej? A až potom to teda nejako tak skonfrontujeme s tým, že a čo som očakávala ja. Takže asi tak. Takže nemajú nejakú veľkú potrebu podvádzať. Toto je taká veľmi jednoduchá, v podstate kombinatoricky založená úloha, kde sa snažíme, ale vždy robíme aj s tou manipuláciou. To znamená, že vždy tam aj nejako manipulujeme, kde sa snažíme nejaký enuholník vyplniť tými menšími enuholníkmi a nájsť ideálne všetky riešenia. Začínam vždy tým, že nájdi nejaké riešenie, nájdi iné riešenie, nájdi viac riešení, nájdi všetky riešenia a ako sme mali pri tom dôvodení, sú naozaj všetky? Prečo? Hej, takže vždy to vieme takto nejako posúvať. Aby ste sa príliš ako učitelia nenarobili, tak my sme vám s Vierkou a s Jarkou k tomu spravili aj takú metodickú príručku. My to nevoláme, že metodická príručka, voláme to, že návody a inšpirácie, lebo naozaj si myslíme, že by to malo viac inšpirovať k tomu, čo všetko sa s tým dá robiť. A tam teda od toho základu, ktorý môžete robiť v tej materskej škole, čo vás tu evidentne až tak nezaujíma, sa dopracujete až k tomu, čo môžete robiť s tými druhostupniarmi. Sľúbila som, že ukážem takú rýchlo ochutnávku toho, ako tie jednotlivé úrovne vyzerajú. Tak tie Ačkové karty sú vlastne 1:1, to znamená, že detičky si to vedia ukladať priamo do toho. Máte 2 typy. Buď máte tú úlohu, že máte ju vyriešenú a už iba vkladáte tie správne tvary správne pootočené, alebo máte obrys a tým pádom potrebujete si to tam tak nejak naskladať, taká tá klasika, ktorú všetci s tangramom poznáme. Ten prvý stupeň, tam je naša skúsenosť taká, že pani učiteľky na prvom stupni s tangramom pracujú veľa, tak tých kariet tam aj reálne veľa je, rôznorodých. Takže sú tam opäť také tie klasické, to znamená, že skladáme, ale už je to zmenšené, už to nie je 1:1. A potom tam máme ešte také zábavné úlohy, s ktorými sa snažíme prepájať tú matematiku s inými predmetmi. Takže vymysleli sme napríklad tangramové koláže, kde musia deti strihať, lepiť, nakreslia si nejaký podklad, samozrejme ešte medzi tým si to musia nejako poskladať. Hej, lebo začínajú tými 3 zajacmi, toto už je ako keby návrh toho, ako to môže vyzerať. Začínajú raketami a toto je zase taká inšpirácia, ako by to čisto teoreticky mohlo vyzerať. V 5. ročníku, keď preberáme zhodné zobrazenia, tak v tej škatulke sú 2 tangramy, takže vieme robiť úlohy na osovú súmernosť. Hej? To je taká najjednoduchšia. Samozrejme, môžeme to skúsiť potiahnuť aj na tú stredovú, či by sme vedeli. Tam už by sme možno ako podklad potrebovali nejakú štvorcovú sieť, kde by sme sa vedeli nejak lepšie orientovať. A zase toto sú úlohy, ktoré prepájame so slovenčinou, lebo tam oni majú nejaké všelijaké hádanky, veršovačky, neviem čo. Pre tú slovenčinu sme im pripravili aj takú, že tangramovú abecedu, ale máme aj tangramové číslice. A k tomu opäť majú pani učiteľky nejaké návrhy zábavných vecí. Toto inak tých mojich sekundánov neskutočne bavilo, hej? Že poskladaj si z tangramu písmenko, ktoré ťa charakterizuje. Väčšina si vyberala písmeno, ktorým začína ich krstné meno alebo priezvisko. A potom sme hrali takú tú hru, že a napíš vetu, v ktorej sa každé slovo v tej vete bude začínať na to svoje písmeno. To ste mali vidieť tých niektorých nešťastníkov, čo si trieskali hlavy, že bože, prečo som si ja nevymyslel nejaké iné, že je moje akože obľúbené. No, takže, a robili sme zase z toho nejakú štatistiku. Vždy sa tá úloha dá niekam posunúť, že ona na začiatku vyzerá, že také detské nič, hej, ale potom sme presne zisťovali, že kto mal koľko slov v tej svojej vete, ktorú vymyslel. Alebo kto mal slova, ktoré mali do toľkoto písmen, kto mal viac ako toľkoto z písmen. Strašne dlho sme sa s tým dokázali hrať s takou blbosťou. Hej? Vždy si spomeniem na pelišky. A taková blbosť. Ale naozaj, neverili by ste, ale tie deti vôbec nemajú. Ja sa inak ospravedlňujem, že žiakov a študentov volám deti, ale ja ich mám tak rada, že ich volám deti. Mne to žiak a študent príde také veľmi odtržité. Takže a rozprávam teda o tých 13-ročných a potom neskôr budem rozprávať o tých 18-ročných. Ale tie moje deti potom vôbec nemajú pocit, že to je nejaká strašná matematika.
Hej, a potom, keď už sa k tomu vrátim a robíme nejaké úlohy z pracovného zošita a to je o tej štatistike, o tej ozajstnej, tak je o mnoho príjemnejšie počúvať v tej triede, že Ježiš, ale to je rovnaké, ako keď sme s tým tangramom robili tie vety. Hej, že to je také celkom milé. No, okrem tej lastovičky, čo som vám už ukazovala, tak toto je úloha, ku ktorej by som sa chcela trošku ako keby viac venovať, lebo tak ako som povedala, mnohé tie úlohy sa dajú tak veľmi pekne rozširovať. My na jednej z tých kariet so zadaniami máme takú úplne jednoduchú úlohu. Vyber si tieto 3 útvary zo škatulky a poskladaj z nich čo najviac rôznych enuholníkov. Hej, také celkom jednoduché. Otočím z druhej strany, vidím, mám tam nejaké enuholníky. V tejto C-čkovej úrovni sa im to snažíme zakresľovať tie riešenia do štvorcovej siete. Myslím si, že napriek tomu, že sme to nemali vôbec odskúšané, tak mi to príde teraz s odstupom času, keď to reálne používam, ako výborná vec, lebo oni veľakrát, keď od nich chcem, aby mi zakreslili to svoje riešenie, tak to bol asi jeden z najväčších problémov. Hej? To bola skoro úroveň maturity. Ale keď už vidia, že sa to dá zakresliť do tej štvorcovej siete a že ktorý ten útvar v tej štvorcovej sieti v rámci tej polohy ako môže vyzerať, tak je to pre nich o mnoho jednoduchšie. Je to taký nejaký nenápadný návod, ako to zakresliť. Veľa vecí robím rada tak podprahovo, hej, že nebudem po nich, bože, a to ti nenapadlo, ale tak nechám ich, že vyskúšajte, že či by teda takéto niečo vám nepomohlo. No, takže je tam takáto jedna karta, ale v tej metodike máte, že k tejto karte viete urobiť úlohu, kde môžeme popočítať pomocou tej Pythagorovej vety dĺžky všetkých strán tých útvarov. Tak popočítame, zopakujeme si Pythagorovú vetu. Zistíme teda, že ktoré útvary majú ako dlhé ktoré strany a ukáže sa, že pri tom tangrame máme vlastne iba 4 rôzne dĺžky. To je super. Lebo vďaka tomu tá moja predchádzajúca úloha môže byť roztiahnutá na oveľa viac tých, ja som tam mala vybraté 2 malé trojuholníky, 1 štvorec. Hej? Tak vy to máte v tých návodoch a inšpiráciách, ale ja ešte predtým, ako som sa teda dopracovala k tomu, čo vidíte na tých obrázkoch, tuto vedľa, nafotené, naskenované, tak úlohou mojich detí najskôr bolo, 18-ročné deti, najskôr bolo zistiť, že ktoré trojice môžem dávať spolu, aby som z toho podľa toho jednoduchého pravidla vedela vytvárať tie enuholníky, pričom podmienka bola, že jednotlivé útvary, keď prikladám k sebe, tak musím ich prikladať k sebe stranami rovnakej dĺžky. Hej? Som zrozumiteľná a oni vyzerali, že porozumeli. Takže to bolo celkom fajn. Stále sa držíme toho pravidla, nič sa nesmie prekrývať a podobné ostatné. Takže vlastne niečo podobné, ako my vám ponúkame v rámci tých návodov a inšpirácií, tak vlastne oni vyrábali najskôr sami. Hej, vy už tam máte, už viete, aké sú tie možnosti a koľko ich je a tak. Takže viete si to tak postupne sledovať. Po prípade ja to robím vždy tak, že nechám ich, nech to píšu na tabulu a potom si to premietnem na interaktívke a odškrkávame si. Aj toto máme, aj toto máme, aj toto máme. Potom niekto dobehne, že a ja mám ešte toto a potom niekto mu povie, nie, to je to isté ako hento. Hej, že to je také tiež celkom milé a pekné. Takže na karte máte iba to, čo je ako I označené. Tiež zase brutálna tvorivosť, lebo nemáte to ako A možnosť, B možnosť, C možnosť, D, E, F, ale nájdite slovenské slovo, ktoré je zložené z rôznych písmen a tých písmen je, neviem koľko ich tam muselo byť, hej? Tak našli prvosienku. Tak preto sa to tak volá. Takže tie jednotlivé, to je ako keby namiesto po A, po B, po C, po D, hej, tak sme sa aj takto zabavili. Ja totižto nemám matematickú triedu na tej vazovovej. To znamená, že niekedy potrebujem vymyslieť aj takú úlohu, aby mi tam chvíľu pracovali aj tí, ktorí reálne nemajú prečo pracovať. Ich tá matematika v tom 3. ročníku na gymnáziu už naozaj neoslovuje. On vie, že on ju už na budúci rok nebude mať a on to tu musí prežiť. Hej, takže preto niektoré tie úlohy sa môžu zdať možno také trošku pritiahnuté za vlasy, ale potom tam mám presne takých tých skreblistov alebo takých lingvistov, ktorých práve toto vie celkom pekne osloviť.
No a na ďalšej hodine sme sa teda rozdelili do skupín, hľadali sme tie enuholníky a potom sme zisťovali, že ktorý bude mať najmenší obvod, ktorý bude mať najväčší obvod, prečo to tak bude. Celkom zábavné bolo, keď som im na začiatok položila otázku, že z tých, ktoré poskladali, ktorý bude mať najväčší obsah, sa reálne mnohí nad tým začali zamýšľať. Napriek tomu, že ich skladajú z rovnakých útvarov, hej, tak tam chvíľu bola taká nejaká neistota. Pýta sa, musí to mať nejakú odpoveď. Málo, všetky budú mať rovnakú, nie všetci očakávali. Len som vám chcela teda ukázať, že napriek tomu, že to robili 18-roční, tak im naozaj môže robiť problém to zaznamenávanie toho, ako to vyzerá. Hej, že to je akože celkom výzva. A teraz si zoberte, že presne toto sú veci, ktoré oni možno naozaj v reálnom živote budú potrebovať. Nemyslím teraz, že zakresli to, čo si poskladal z tangramu. Hej? Ale niečo nejako schematicky zakresli. A toto veľmi nemám, kde ja v tej škole, okrem toho, že pri konštrukčných úlohách od nich chcem, aby si urobili teda predtým, ako začnú rysovať náčrt, tak už to nemám veľmi kde inde trénovať a pri tých konštrukčných väčšinou aj tak rysujeme iba trojuholník. Bolo by trapné, keby za tých XY rokov, čo stále načrtávajú trojuholník, nevedeli ho načrtnúť. Takže hovorím, že toto som ani nečakala, že to bude problém v nejakom kroku a teda bol to trochu problém v nejakom kroku. Chcem vám ale ukázať, tu mám také lepšie riešenie, kde my sme si predtým povedali, že ktoré považujeme, nebudem vám čakať, nebojte sa, ktoré považujeme za rôzne. Hej? Rôzne sme považovali také, ktoré nevedeli ste získať žiadnym iným zhodným zobrazením. To znamená, že ani otočením, ani osovou súmernosťou, ani stredou, ani nič. Evidentne to niektorí na plnej čiare odignorovali. Hej, nevadí. Ale započítali si to, že toto je ďalšie iné riešenie. Keď si zoberiete tamto ružové O, alebo čo to mám za písmenko nakreslené, tak majú dve a dve rovnaké spokojní, nahlásili ich ako 4. Hej. A to, čo by naozaj reálne mohlo byť iné, to je to, čo je prečiarknuté, tak s tým sa nejako ako skupina nestotožnili, takže to podľa nich nebol ten správny enuholník, ktorý mali narysovať a použiť. Takže k tomu potom už ani nepočítali ani tie obvody a tým pádom im to tam nevychádzalo úplne tak, ako som si to ja možno predstavovala. No, takže takto nejako, áno, ja viem, že to vyzerá veľmi nedokonalo, ale nechcela som do toho nejako zasahovať. Takže nechala som vám to presne v takej surovej podobe, ako sa to ku mne dostalo a to som vám ešte vybrala tie krajšie. Tak len aby bolo jasno. My k tomu máme zase pre tie menšie deti práve na to uvedomenie si toho obsahu. Úlohy, ktoré súvisia s nejakým obchodom. Hej, že oni tam majú nejaké tie tangramové diely, pri nich majú určenú vždy nejakú hodnotu a teraz majú diskutovať o tom, že prečo ten dielik stojí práve toľko, koľko stojí. A vy v tej vašej brožúrke návody a inšpirácie máte takúto úlohu, kde máte takéto 3 obrázky, ktoré si viete odtiaľ tiež premietnúť na nejakú interaktívku alebo to nejako nakresliť. A viete sa pýtať, že ktorý z tých oranžových kúskov je najväčší a ktorý najmenší. Ja to dávam normálne ako typovačku a reálne vedia určiť poradie. Takže, a dávam to tým tretiakom. Hej? A potom máme celkom dlho takú debatu a tiež niekto, ale nedávam to teda v súvislosti s tým, že máme rozdaný tangram a pýtam sa. Hej, robím to v súvislosti s tým, že počítame nejaké rozmery, poviem im, aký vzťah majú navzájom tie trojuholníky, jeden je polovicou, teda ten menší je polovicou toho väčšieho, to im normálne prezradím, hej. Teraz ich takto uložím a pýtam sa, že teda ako to bude s tým oranžovým zvyšným dielom, ktorý tam ostáva a oni vám vedia povedať, ktorý je najväčší, ktorý bude v strede a ktorý je najmenší. Úplne jednoznačne to vedia dať. No, vpravo a vľavo som tu už tak na začiatku trošku ukazovala. Tam len opäť krátučko, lebo viem, že mi končí čas. Zase, je to nejaký koncept, ktorý funguje naozaj, že pre malé deti. My malé deti učíme, čo je vpravo, čo je vľavo, čo je napravo od niečoho. My pokiaľ to používame nie takto, ako vám to tu budem premietať, že to mám postavené horizontálne, ale keď oni to majú položené na lavici, že to majú pred sebou vertikálne, tak my napríklad nepoužívame na orientáciu v rovine pojem hore-dole, lebo hore-dole je priestorový, ale používame k sebe a od seba.
Hej, že to je také, že nám to tak celkom dobre funguje. Hlavne potom neskôr, keď prejdeme na stavby z kociek, tak to k sebe a od seba sú naozaj pojmy, ktoré keď oni majú naučené, tak fungujú výborne. Takže toto je niečo, čo som dávala dokopy práve vďaka bakalárke, ktorá bola ocenená cenou dekana. Kočka urobila úžasný výskum, odskúšala to, urobila krásnu gradáciu úloh. A keď sme k tomu potom robili práve tie návody a inšpirácie, tak tam mi potom došlo, že prečo neprepojiť tento geometrický koncept s aritmetickým. Veď my stále učíme, že komutatívnosť, hej? Napríklad pri sčítaní alebo pri násobení. Čo to znamená? No ale ja ju mám aj tu pri tom zápise tých smerov. Aj to je komutatívne. A tuto to oveľa lepšie vidieť. To už dnes tiež niekto má. Ľudská mala dnes také tie obrázkové formy, ako viem deťom pomôcť riešiť slovné úlohy pomocou rôznych metód, kedy si viem nakresliť obrázok. A presne takto isto vieme my tým deťom sprístupniť, čo to vlastne znamená, to komutatívny, lebo tu on to reálne v tej štvorčekovej sieti vidí. Vždy prídem na to isté miesto, používam stále tie isté 3 šipky. Hej? Vyskúšam všetky možné cesty, môžem to rôzne pomiešať a furt som tam, kde som bol. Hej? Že to je úplne akože krásna vec. Alebo inverzné operácie. Viete, my to poznáme z tých zadaní o tej pravdepodobnosti s tými opitými námorníkmi, že on sa vždy vyberie niektorým z tých 4 smerov a aká je pravdepodobnosť, že príde neviem kam. A potom v jednom momente už od nich iba chceme, aby počítali cesty, to budeme robiť zajtra, v rámci nejakej mapy a povieme im, že no, ale najkratšia cesta. A najkratšia cesta je to vtedy, keď. A prečo na to nemôžu prísť sami? Viem, minúta a pol. Tu na to prídu sami. Keď im nedáte príliš veľký plán, tak oni na tom pláne vedia prísť na to, že keď ja sa tam budem motať a raz pôjdem vpravo a potom o nejaký iný krok pôjdem vľavo, už viem, že je to komutatívne, takže ja si viem tie šípky aj nasekať za seba. Dokonca v tej škatulke sú robené tak, že si ich vedia lepiť suchými zipsami. Takže tú cestičku si vedia lepiť a to, čo je zbytočné, vedia odlepiť. Takže zase mi to tam pekne ukáže, že toto vyhádžem a ostane mi naozaj iba to, čo potrebujem. Výhoda. Myslím si, že tam naozaj dokážeme napratať úloh pre každého. To znamená, a všetci robia ako keby to isté, ale môžu robiť na rôznej úrovni. To je pre mňa v mojich triedách veľmi dôležité, aby som naozaj zamestnala každé z tých detí na tej hodine a mohla tam sedieť a hompalať nohami. A ja vám teda veľmi pekne ďakujem.